Čiže strach z toho, že nie som dosť dobrý alebo dosť dobrá. Tento strach robí, akože má za dôsledok to, že ľudia nekonajú a boja sa hodnotenia. Čiže boja sa toho, že niekto im povie, že nie si dosť dobrý. Ale tento strach vyplýva z jednej jedinej veci, a to je z porovnávania sa s druhými ľuďmi. A porovnávanie, ja vám o tom chcem povedať niečo viac, porovnávanie začalo už keď sme boli fakt malé deti, keď sme sa narodili. Boli sme bábetka, hej, a viete, ako si mamičky porovnávajú tie bábetka, že a to tvoje má pekné oči, a toto má krajšie uši, a moje už rozpráva, tvoje ešte nerozpráva, tam asi bude niečo zle s tým bábetkom, nie? Nedáš ho nejakam, k nejakej odborníčke. Čiže to porovnávanie máme úplne od detstva, a robí to úplne každý. Škola napríklad, hej, v škole sa vytvorili známky, akoby také meritko, ktoré porovnávajú žiakov. Ale problém je už vtedy, keď ten žiak príde domov za rodičmi a ten rodič mu povie, prečo nemáš také dobré známky ako Janko? Však Jankovi to ide lepšie ako tebe. Prečo nie si taký dobrý ako on? Ja keď som bol v svojom veku, ja už som také jednotky dostával. Hej. Potom napríklad šport. Joj, to akú nahrávku si ty dal, radšej sa to ani neukazuj, chod si sadu na lavičku. Čiže všade sa porovnávame. A takéto negatívne porovnávanie má potom ten dôsledok, že ten človek si povie, nie som dosť dobrý. Čiže bojí sa ukázať, kto naozaj je, pretože ľudia by ho odsúdili, nemali by ho radi, ale on chce, aby ho ľudia mali radi, lebo potom sa možno bude aj on mať rád sám. To je taký začarovaný kruh, z ktorého nie je cesta von. Jedine, že sa prestaneme s ľuďmi porovnávať. A je taká otázka, že koľko ľudí vám musí povedať, že ste dosť dobrí, kým vy sami príjmete za svoje, že ste dosť dobrí. Hej, koľko ľudí, zamyslite sa, fakt, zastavte trošku. Koľko ľudí vám musí povedať, že ste dosť dobrí, aby ste vy sami si sami sebe povedali, že ste dosť dobrí? Koľko? 5? 28? 494 ľudí? Je to blbosť. Jeden? Ja sám, áno. Je to hlúposť. Nemôžem svoj interný svet hodnotiť podľa toho môjho externého svetu. Čiže odpoveď na otázku, kedy som dosť dobrý, je vtedy, keď si ja sám poviem. Pretože nemôžem mi to povedať 28 ľudí a až potom budem ja sám dosť dobrý. To je hlúposť, to je nezmysel čistý. Čiže neporovnávajme sa, pretože žiadni dvaja ľudia nemajú tú istú karmu. Nemyslím to teraz z toho spirituálneho hľadiska, ale myslím to z toho, že ten filter pred očami má každý človek iný. Pamätáte, ako som hovoril o tom filtri? Hej? A keď ten človek má tie svoje okuliare zasraté, tak on tak vás potom bude aj hodnotiť a súdiť. Áno? Čiže my sa nemôžeme s ľuďmi porovnávať, pretože každý jeden človek na svete je iný. Má iný kontext, má iné podvedomie, má iné myšlenky, iné hodnoty, iné názory, iné presvedčenia, iné skúsenosti, mal inú výchovu. Ľudia sú úplne odlišní. Každý je na svojej vlastnej ceste. A preto je úplný nezmysel sa s ľuďmi porovnávať. A jedna vec, prestaňte sa pýtať, či ste dosť dobrí, ale začnite sa pýtať, čo tento svet potrebuje. Prestaňte sa pýtať, či ste dosť dobrí, ale začnite sa pýtať, čo tento svet potrebuje. To je štartovacia pozícia, ze ktorej my musíme pracovať. A ľudia, teraz ešte jedna vec, hej. Ľudia súdia, to je jasné. Ľudia súdia bežne, všade, stále. A ľudia proste hodnotia, máme to radi, máme to už, nie že v láske, ale proste, viete, idete domov, susedia už neď klebetia a už hovoria, súdia, že čo urobil on a kde bola dovolenka a tak ďalej. Čiže ľudia súdia stále, non-stop, stále, áno. A môžete vy byť buď súdení za to, že pomáhate druhým ľuďom, alebo za to, že nič nerobíte. To je to isté, ako keď som ja hovoril, že darujem na charitu 5000 eur. Tak ja nebudem ten môj externý svet prispôsobovať tomu, čo hovoria moji ľudia, ja ho budem prispôsobovať tomu svojmu internému svetu. A teraz, ľudia, keď vás hodnotia, oni iba interpretujú seba do vás. Existuje také buddhistické príslovie. A to príslovie hovorí, že ja nie som to, čo si myslíš, že som. Ty
si to, čo si myslíš, že som. Pretože on hodnotí cez tie svoje okuliare. A keď tie okuliare má s prepáčením zasraté, tak celý svet bude taký zasratý, hej. Čiže ľudia iba interpretujú seba do vás. A preto je nezmysel sa porovnávať s druhými ľuďmi.